monitorovaní spolupracujú s detekčným tímom kontrolného chemického laboratória civilnej ochrany. Prieskumníci konečne ukončili činnosť v priestore. Trochu si vydýchnú a následne ich čaká opäť práca v mobilnom laboratóriu. Odobraté vzorky sú bezpečne pripravené na ďalšiu analýzu. Opäť spolupracujú týmy zo Slovenska a Luxemburska. A odsun ranených pokračuje nepretržite. Po zhodnotení chemickej situácie na základe monitorovania a zistenia, že koncentrácia nebezpečných látok je minimálna, zvyšná časť osadenstva, objektu a cestujúcich je odsúvaná do bezpečia. Následne sa všetci v luxemburskom stane podrobia hygienické očiste, lekárskej kontrole a ošetreniu. Profesionálna súhra lekárov Asociácie Samaritánov Slovenskej republiky a lekárov Červeného kríža je obdivuhodná. Všetko prebieha koordinovanie a zladenie. Zasiahnutým je poskytnutá všetká potrebná lekárska pomoc a podľa potreby a povahy zasiahnutia sú pripravovaní na odsun sanitkov do nemocnice. Vážnym prípadom je venovaná zvýšená pozornosť predovšetkým fixáciou na lôžko a bezpečnou prepravou v sanitke. Odborné práce pri odsune nebezpečného materiálu pokračujú pod vedením poľského tímu.
Po odbere vzoriek nastupuje tvrdá práca analytického tímu tvoreného jednotkou z Luxemburska a Slovenska. Ozbrojené sily Slovenskej republiky sa postarali o prípravu dekontaminačnej linky a následné vykonávanie dekontaminácie malej a veľkej techniky. Moderovanie cvičenia mali na starosti pán major Oliver Toderiška a pán inžinier Avril Machálek. Viac ako 70 pozorovateľov ocenilo ich jazykové schopnosti z angličtiny, ako i odborné vedomosti a plynulosť prezentovania jednotlivých epizód cvičenia. Na cvičení sa zúčastnil aj štátny tajomník Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorý bol samozrejme aj dobrým objektom pre prítomné televízne médiá, ktoré mu položili niekoľko zaujímavých otázok. Ďalší scenár cvičenia bol zameraný na reakciu cvičiacich po vzniku radioaktívnej kontaminácie v dôsledku výbuchu tzv. Špinavej bomby. Celé námestie je zasiahnuté radioaktívnymi látkami, zasiahnuté sú osoby zdržujúce sa na mítingu, ako i ostatný materiál a technika. V dôsledku výbuchu sa do prostredia dostalo veľké množstvo vysokoradioaktívneho prachu a drobných mechanických častíc, ktoré spôsobili bodné a sečné zranenia osôb. Samozrejme, pre takýto prípad je príznačný moment zdesenia a paniky. Ako prvý v rámci cvičenia zasahuje rakúsky záchranný tím, pričom jeho činnosť je zameraná na vyhľadávanie ranených, triedenie, potrebné ošetrenia a následne odsun na dekontamináciu. Dôležitou súčasťou pomoci zasiahnutým je dozimetrická kontrola zameraná na meranie povrchovej kontaminácie a určenie rozsahu očisty. Práca záchranárov a dekontaminačného tímu prebieha súbežne. Vyhľadávanie zasiahnutých pokračuje aj vzhľadom na skutočnosť, že mnohí účastníci mítingu boli následkom tlakovej vlny vkliesnení pod autobus. Po dopravení zasiahnutých nastupuje ich kontrola, triedenie, hygienická očista celého povrchu tela. Opäť nasleduje dozimetrická kontrola po hygienickej očiste a keď je všetko v poriadku, tým zabezpečuje urýchlený odsun na lekárske vyšetrenie a liečenie do nemocnice s cieľom zistiť intenzitu vnútornej radioaktívnej kontaminácie. Pri väčšom množstve zasiahnutých a ťažko ranených na výpomoc sú nasadené ozbrojené sily Slovenskej republiky so svojou dekontaminačnou linkou osôb.
Okrem hygienickej očisty osôb ako neodmysliteľnej súčasti pomoci zasiahnutým, pozornosť záchranári venujú aj všetkej technike, ktorá sa pohybovala v priestore a bola radioaktívne kontaminovaná. O rýchlu a účinnú dekontamináciu dopravných prostriedkov sa postaral záchranný tím Hasičského záchranného zboru z Hlučína. Na meraní radioaktívnych látok v priestore mimoriadnej udalosti sa podielal detekčný tím z kontrolného chemického laboratória civilnej ochrany v spolupráci s detekčným tímom z Maďarska. Ich činnosť bola zameraná na zisťovanie druhu radioaktívnej látky a zisťovanie a určenie veľkosti kontaminovaného územia. Neoddeliteľnou súčasťou ukážkového cvičenia bolo pod vedením predstaviteľa NATO a generálneho riaditeľa sekcie krízového manažmentu a civilnej ochrany vyhodnotenie. Obaja ocenili prínos cvičenia pre prax, aktuálnosť a jeho domáci a najmä zahraničný rozsah, veď celkom sa cvičenia zúčastnilo viac ako 250 účastníkov. Určite všetci účastníci cvičenia, či už samotní cvičiaci, figuranti i pozorovatelia si zachovajú a zapamätajú hodiny a dni strávené vo vojenskom výcvikovom priestore Lešť, pričom získané odborné vedomosti určite využijú vo svojej praxi. Pamiatkou na toto cvičenie bude aj pamätný list pre všetky zúčastnené záchranné zložky.